Vidiš? Mhm. Go, baby, be go. Koľko ja mu ruky stačí? Malá opička. Veľmi nebezpečný. To ide na bum. No, ďalší adept. No, Milan sa zukáže. Go! Ty mám ešte pásku. Hod, Milan. Hod, tulej! Viete, počkaj. Dá sa nech približiť? Je tam hokač. Ne, nepribližuj. Ale to bude, toto bude ukážkové, kurva. To bude vidieť. No a tak betálne. Kurá sa bojí. Neboj. Zase sa vyjedem. Ale ty sa ne toto. Keď nejsi ani strom za sebou, tak je to dobré. Nepúšťaj. A nerob to, to si mi nepúšťaj. Tak to bolo dobré. Jaskáto. Židovskú hviezdu urobil. Ja ju môžem tak urobiť. Ja nečo, ja sa ti do toho mohol povedať. No konec análnik, alebo ešte ďalší? Ne, otáča. Ne? Ne. Ale no. Zále, dáš ešte jedno číslo? Oj, král! Ide Monča. Počkaj, ale nechcem ho trošku. Taký to skočil už nejde. Ne, rob to! Si hlavne. Indianka. Ne, potkýne sa. Počkaj. Ne, fuj. Sranda. Monča. Fuj. Dobre, som sa zahodil. Mám? Červený? Aj. To som dobrý dal. Storno alebo ďalej? Aj, vypím to už.